Všetkých vás vítam a zároveň srdečne pozdravujem v novom, no v podstate už len v zánovnom roku 1997. Som splnomocnený vám odovzdať množstvo pozdravov od našich doma, od vašich, čo sa u nás cítia ako doma a vôbec od všetkých, čo hodlajú túto domácku atmosféru preniesť aj dnes sem. No, prostredníctvom priamého prenosu, možno aj o čosi ďalej odtiaľto z Branického divadla. Ako prvý z tých, čo sa o to pokúšajú, sa predstavili Boudovi komorníci. Vážené diváctvo, ocitli sme sa na prahu nového roku. Roku nových predsavzatí, nádejných zmien a márnych nádejí. Roku, keď už sa nebude dať ísť ďalej po starom, ale na nové mať nebudeme. V roku, keď si vy už zase trošku budete musieť dávať pozor na tú ekonomiku a my na jazyk. Teda pozor, aby to nebolo zle pochopené, nie že by sme my nemohli pre Boha slobodne povedať, čo chceme, ale musíme dbať na to, aby to bolo bezchybnou slovenčinou. Od prvého, hej? No pozor, ja sám som najostrejším strážcom tohto zákona, veď nemôžete sa nepamätať, že už úplne prvý host na šikmej ploche, kedysi, keď sme začínali, bol jazykovedec, takže ja som to začal. Ja až potom sa pripojil parlament aplikáciou tejto rukovete, ktorá dbá na správne používanie jazyka. Teda samozrejme všeobecne medzi ľudom pospolitým, ale aj najvyššími vrstvami, ako nehrešiť proti slovenčine, je názov tohto útleho, ale oduševneného dielka, ktorý nenapísali si nejaký jazykovec, ale tak my na detailoch nebazírujeme. Naozaj. Nie, to je zásluhou tohto dielka, tohto akéhosi spolku, viem už, že sa nehovorí, neviem, fotiť, ale fotografovať. To je samozrejme, doteraz som si hovoril, že som nešika, ale už od prvého som babrák a kiptoš. A ja neviem, mohol by som ďalej, už neblbneme, ale vyčíňame. Pozor, nehovorí sa, že dopisovať by ste si mali, keby ste chceli ešte k nám, nie dopisovať. Slovenčina pozná jediný irečitý výraz, korešpondovať, to je od Štúra, myslím. No, samozrejme, slovné spojenia tých je bohato, ktoré sme nahradili, také nesprávne a možno aj škodlivé. Čím by ste, a to by ma zaujímalo, či sme ešte trošku ako kompatibilný, nahradili výraz to je iná káva. Aha. Prosím vás, pani. No. Pozor, aha. Nie, či rozumiete, to je iné kafe sa u vás hovorí. To je iná káva. Existuje niečo, čím by ste to vedeli nahradiť u nás? Neviete. S kým sme to nasvičovali? No. Nemôže poznať nikto. Nemôže. Jediný výraz, ktorý je miesto tohto použiteľný, je... To je tuhý tabak. Vážený, pozor, takže máte sa čo učiť. Máte sa čo... Máte sa čo zdokonalovať. To napísali nejakí blbci. Pozor. Nie, správny výraz je hlupáci chmuľovia sprostáci. Nie nejaký, nie, že by blbci alebo tak. Takže, ako vidíte, máme čo robiť, aby sme zvládli všetky nástrahy života, keď im pomôžeme, samozrejme. Trošku tie ostatné, tie zvyšky, bariéry, to už hravo zvládneme v živej, bezprostrednej korešpondencii, ak teda chcete si dopisovať, alebo priamo v rozhovore, v komunikácii s hosťami, ktorí, ako viete, mi vždy pomôžu k tomu, aby ten jazyk vyzeral tak, ako má. Vždy sú to ľudia, ktorí mi dajú zapravdu. Ja sa takýmito obklubujem.
Ne, to u nás robíme v podstate všetci. Ale málo kto má pritom možnosť, aby komunikoval s človekom, ktorý, povedzme, ani tak nepracuje slovami. Dohovoril sa napriek tomu na všetkých kontinentoch. Skôr obrazmi. Obrazmi. Vy ho možno ani nepoznáte. Možno ste ho nikdy nevideli, za to on to svoje oko má na vás namierené stále. Výtvarný fotograf, pán Karol Kálaj. Srdečne vítam, majstro. Vítajte, maestro. Tu mi asi príruška odpustí, ale inak vás ja nemôžem osloviť. To je už len tá vizáž nášho hostia v sebe spĺňa čosi šlachtického, čosi majestátneho, čo nemôžno len tak povedať, ja neviem, privítaním ahoj, alebo ja neviem. Maestro, myslím si, že už tá, ten majestát, ktorý je vo vás schovaný, ten veští, že nejaká tá šlachta vo vašom rodokmeni nemohla nebyť. Čo? Z maminkinej strany. 16. storočie. Erb, šlachta, áno? Je. 16. storočie, no tak. Až tak nepamätám, ale myslím si, že naozaj už aj tento náš dnešný host, ten ešte keď prvýkrát cvakol svojim roleflexom, aby ste vedeli ten čas si predstaviť, to ešte moja mama nevedela, že môj otec si sem začne. Ja tak? A pozor, keď som sa ja narodil, to už inžinier Kálaj mal za sebou prvú výstavu v Zaragoze španielskej. Zlatú medailu z celoštátnej výstavy v Bratislave. Prvý honorár zo Švajčiarska. A to už ani nehovorím, čo publikácií a výstav mal za sebou, keď ja som práve vystavoval najvyšší možný súčet známok na maturitnom vycvičení. Ozaj, vy ste boli aký študent? Ja som bol dobrý študent, vďaka mamičke, ktorá vždy povedala, musíš sa učiť, lebo ináč budeš blbec. Lapidárne, ale mám dojem, že to sedí. Koľko mamičiek zaváhalo? Čo tak poznám? No, nechcem sa mýliť, ale možno to už nebola práve ona, ktorá vám vštepila. Niekto to do vás musel dostať, ako máte byť iný, akým spôsobom ste lepší, špecifický. Čo v tomto, ako to, k tomu pristupujete? Vo fotografii je to trošku iné. Ja som začal veľmi mladý. Vari, som mal 8 alebo 10 rokov, keď som začal už fotografovať. A neskôršie už skoro tak poloprofesionálne. A po oslobodení som fotografoval, som si tým zarábal na štúdium na vysokej škole v časopise Domov a svet, a to bol sesterský časopis Pražskému svietu v obrazech, kde bol báječný fotograf Karel Hájek, to bol môj učiteľ a taký milý starší priateľ, a ten mi vždy hovorieval, Karolíku, musíš byť tam, kde nejsou ostatní fotografi, inak máš stejné fotky, musíš vždycky inám. A to som si vražický príklad z toho. A v tomto bola vaša úspešnosť. Ja viem, že ste portrétista, alebo fotograf ľudí, dalo by sa tak... Totiž reportáže mi najviac utkveli z vášho mnohoročného pôsobenia, a to nepoznám asi všetko, pochopiteľne. Viete, čo mi... Možno tá kvalita fotografie je zaujímavá, ale ako ste sa vy vôbec, ja neviem, do toho Los Angeles, alebo do Japonska, jak ste sa tam vôbec dostali? Však to bolo za totality ešte, teda tej prvej. Ale to absolútne nebolo možné sa len tak vybrať. Teda... To ste predsa nemohli len tak výjazdnú doložku a za každým. Ja idem fotiť. Fotografovať. Ono to bolo skutočne zložité. Ja som prvé dve knižky urobil na Čedokovom zájazde. Knižku Italy Today, pre londýnskeho vydavateľa Hemlin, som skutočne za 6 dní nafotografoval. A vždy ste sa prihlásili do nejakého zájazdu? A New York, tam som dokonca bol s pánom Hrabalom a s Arnoštom Lustigom vtedy. A tiež som z toho robil knižku. Lenže potom som chcel stále robiť ďalšie knižky a vydavatelia chceli po mne, viem som jak. A bolo to hrozne zložité a môj priateľ, riaditeľ cestovnej kancelárie Tatra Tour, vymyslel kúzelnú vec, povedal, urobme to inéč, ty budeš zájazd. Ale jak budeš zájazd? No, ja ti to opäť všetkujem, ideš na policiu a povieš, v zájazde idem treba z Los Angeles. Takže ja som vždy prišiel, ja som všade cestoval, zájazd jeden človek.
A to bolo celé teda, moje cestovanie. Toto je vymakané. Premyslené. Jediný človek. Do Ameriky, do Japonska? Áno. S rôznymi samozrejme vždy príhodami. Potom to už bolo trošku voľnejšie. Ja si v Japonsku spomínam na milú príhodu. Ja som tam už bol 3 týždne. A tam je to zložité, tam tie písmená sú také trošičku horšie, ako tie ruské, to si to vyzerá ako obrátený nábytok, ale toto je také zlé. Také tie klikiáky a ja som naraz videl večer, už to bolo tak šero na Ginze, jedného pána, ktorý fotografoval Európana s flexaretou. A tak si myslím, to bude možno krajan, ale som sa priblížil bližšie. A on mal takú tašku a na nej vysačku takú. To inzeroval tam, že doktor Karel, nechcem teraz jeho priezvisko povedať, Prague, Čekoslovakia. A teraz som flexaretou tak hľadal ten záver. A ja som, jak som stal za ním, hovorím, pán doktor, prosím vás, už je šero. Dajte si tam conu 3, 5 a 10 sekundy. A jemu aké by nožičky podľa mňa sa otočí, hovorí, vy ste Japonec. Teda nikto nepochybuje o tom, aké, čo zaujímavé ste všade nafotografovali, ale čo tak, kde sa nesmie, čo nepríjemnosť, no vám tá značka s tým prečiarkuným aparátom musel, je strašne na nervy. Sa nedá, ono vás, policia všade vás chce zatýkať, nejak, to sú také zvláštne povahové. Mňa zavreli v Ulan-Ude, ja som robil reportáž pre magazín Geo Transsibirskej magistrále. A tam, v tom prvom momente, keď ma tam teda vzali, a to je 5000 km od Moskvy, tak mi len myšlienka prišla, že kým príde Michal Strogov do Moskvy na koni, sa opýtať, že či Kálej je dobrý a kým príde zase na Zalegové vsede aspoň 3 mesiace v base. Takže to nebolo nič príjemného, ale s tým mám rôzne skúsenosti s tým zatýkaním a človek si vypestoval už také určité úskoky. V Arménsku, v Jerevane som fotografoval s dlhým teleobjektívom taký pohľad cez park na jednu sochu básnika Čaranca, ktorého nehal Stalin zamordovať. A naraz mi klepe niekto na plece, sa otočím a nejaký milicionár a dôstojník a to je vždycky prvá otázka, vy snímajete, da? Ako keby nevidel, že ho teda fotím. A ja mu hovorím, da, snímajú, no i raz rešenie jest, či mám povolenie, hovorím, ak ja to hovorím, aké pod povolenie, no vy inostranec, da, ja hovorím, ja inostranec. No vy tam snímajte vojenný objekt. Kde je vojenný objekt? Hovorím, no tam. Aha. I vzal som, začal som baliť kameru, hovorím, nenahnevajte, tu je môj pás. Pán major, a bude také láske, ukážte mi váš dokument, vy ste mne, cudzincovi, vyzradil, kde je vojenný objekt, ja neviem, či to je, viete, u nás je to zakázané, poďme za vašim veliacím dôstojníkom, tam si to vyjasníme, jak to, že ste mi to povedal. Ten sa úplne teda potentoval a prosil ma, že on má dve deti, aby ho mal na pokoji. No, ono, ťažko asi poviete, ktorá je vaša najobľúbenejšia fotografia, preto som si dovolil ja z tejto vašej podstatne dosť čerstvej monografie, však to je posledná, nedávno. Taká celoživotná. Celoživotná, no tak to vyzerá na veľmi krátky život, ale myslím, že to nie je posledná knižka. Ja som si tu niekoľko fotografií našiel a papierikmi roztrhanými založil. Toto je napríklad krásna vec, viete, na tej nejakom letisku a potom tá stará pani fotografujúca, to je skvelá. To je taká stará Američanka s takým klobúkom, so starým aparátom. Ja som to mal pred 10 rokmi ako plakát na mojej výstave a mnoho ľudí si myslí, že to je Kálej. Ten asi že tak to vyzerá ako stará toto? Baba. Pre Boha. Skutočne. Tam, že bolo Karolka aj fotografia, že to je on. A potom ešte je tu toto pekné, ak tí dvaja cudzinci nejaký, či čo to je nejaký, s cigarou sedia na pracujúci takej... Pracujúci išli na 1. mája. V rybárskej stoličke. A oni tak sedeli, ich pozorovali s cigarami. Takí smokingáči. A potom toto, Nikita s Fidelom, tuto niekde to som videl, ako manifestujú. Ešte. Na ďalšej? Tam niekde. To bola, ale ešte to... viete, ktorá na mňa najviac zapôsobila? Táto, s tými krížami. Kríže na cintoríne, no, kríže na hrudi toho pána. On je na cintoríne vojenskom, on má tie kríže, tu teda jeho kamaráti už dole niekde. To som v Londýne fotografoval. To je taká monumentálna fotografia. Ano. A to nenaranžujete, on nepostojí chvíľu však? Nie, nearanžujem. Fotografujete teda
Aj politikov zrejme, aj že portréty a tak. Čo, aká si s nimi roboty, robota, to môžete povedať. Pán predseda, keby ste taký... Nie, to je tak pozor, to je u fotografa, to je aspoň teda, ja robím portréty, ja som už mnohých štátnikov, aj takých lepších, aj horších fotografoval a to... To je tak, jak z Manekov ateliéry, vždy on, keď, to je zaujímavé, keď sedí, tak človek má nad ním prevahu, takú určitú. Aj. No lebo nechce, lebo aby ste vás pozvorili. Lebo mňa fotie zľava, ja som není dobrý správa. Odpustiť to budem ja hovoriť z ktorej strany a to sa musíme tak dohovoriť. Lebo potom že povie... ja mám len 5 minút času, mi povedal jedno dosť vysoko, tedy štátnik náš. Tak som povedal, ak si dáme štamperik a idete domov. Decko trvá 9 mesiacov a u mňa fotografovanie hodinu. Pán štátnik, takže to sa ináč. To je dobre, to aspoň viete, aspoň viete. Je to tak, jak s holkami. A u zubára, u fotografovať sa takýto malý. To sa mi... No, vám iste stačí len takto okom preletieť ako profíkovi a hneď viete, ten by sa dobre fotografoval. Toto je modelka. Čo, máte, už ste tak panorámovali? Každý človek je pekný, ja si myslím, každý je dobrý na fotografovanie. Každý by... Aj tento. Vážne, každého by ste... Nie, vyvedla. No tak to ste diplomaticky, ale zaujímalo by ma, kde vôbec vy beriete tie modelky a čo všetko s nimi v ateliéri robíte? Milanko, ja zapre už nefotím modu, ja som strašne dlho fotografoval. 30 rokov som robil módu v Bratislave a 14 rokov v Berlíne a 7 dobre. Rokov v Paríži. Ja som možno 2 milióny políček, dobre, ale ja sa nevyhýbam tej odpovede. Fotím, áno, aj aktív ateliéry. Kde ste všade brali modelky a čo ste s nimi v tom ateliéri robili? Fotografoval som ich. Fotografoval. Manželka bola pri tom, hej? Ja sa píšim tým, ja mám strašne báječnú manželku, ona je Pražáčka, jak vy. A ona mala úžasnú vlastnosť, že... Nie, že by Slovenska neboli báječné. Ale to doporučujem dámam, robí to strašne dobre pôsobí. Ja napríklad som fotil akt v ateliéri a ona pootvorila a teda vyvolám a ona hovorí, ty to je krásna holka, tam má na krásnu postavu. To ona, no. A to človeka tak udobrí, človek je potom taký dobrý, lebo to sa nepatrí potom nejak klamať, alebo byť zlý k manželke. Vidíte, a ja takže to doporučujem. A ja nefotím a už sú reči. Stáv. Vy ste si nikdy nevedeli predstaviť iné zamestnanie v živote? Ťažko, čo? Ja som nejak nepravol na o tom, po Nežnej revolúcii ma ťahali štátnici do diplomatických služieb, pretože som študoval dve fakulty predtým a hovorím niekoľko rečí, ale ja som tomu odolal. Ja som tomu odolal a som šťastný, pretože dnes bych tam aj tak nebol, by mohol niekto, že odvolali domov. Na konzultácie, a to ja nemám rád, nejaké konzultovanie. Ja som bol celý život slobodný a nemám rád, keď ma niekto odvoláva. Takže ja som dožil tak. Navštívil nás na šikmej ploche, pobudol tento pán, ktorý nás svojim umením preslávil určite ako viac ako všetci ministri od oslobodenia. Lúčime sa s uznávaným umelcom, ktorému už pred štvrťstoročím medzinárodné združenie umeleckých fotografov udelilo, to bolo, neviem, či to správne prečítam, to združenie Fédération Internationale de l'Art Photographique udelilo titul Excellence. Takže vaša excelencia, ďakujem za návštevu. Ďakujem aj ja. Ahoj. No, pýtam sa, koľko takýchto šlachticov svojho odboru poznáte? Koľko takýchto doslova grófskych vzhľadov, takýchto barónov, čo sa teda spôsobov správania sa, vychovania, poznáte jedného, dvoch, trochu ťažko, čo? A čo? A prečo? Vidíte, kde sú, kde sa podeli? Kolega, textár Jan Strasser sa to minule vydal po ich stopách. Kde bolo, tam bolo, žili u nás páni, vlastníci, občania, platitelia daní. Prišiel k nám február, s ním doba nová, a my už v apríli sme súdruhovia.
dopadli naozaj prabiedne, tí naozajstní páni. Vyhnali sme ich až do Viedne a Jáchymovských baní. Tým sa nám skončili problémy, doma sme zostali už len my a s nimi všetko dobré. Všetko, čo sa dá. Praveli, vládnuť nám budú v mene ľudu, už len sa zbaviť zradcov z toho ľudu. Na pomoc v auguste pribehli Rusi. Boli sme priatelia, veď to sa musí. Dopadli tak ako posledne tí páni vtáci poľní. Niektorí šmykli sa do Viedne a iní do kotolní. Tak sa nám skončili problémy, doma sme zostali už len my a s nimi majetky a naši národní papaláši. Prišiel k nám november, s ním doba nová, už sme za spáni, už nie sú druhovia. Len je tu zádrhel, za ten čas áno, celkom sme zabudli, ako byť pánom. Nik sa tu nespráva decentne, vo vláde, na korze, v klube. Tí páni po ceste do Viedne si vzali aj Kinderstube. Tým sa nám začali problémy, pretože nie sme tu už len my a skúšame v mene Božom jesť vidličkou a nožom. Len aby bolo čo jesť, viete, lebo no tí, čo jedia rukami, sú predsa len rýchlejší. Uvedomujem si, nenačali sme tému práve najsúčasnejšiu. Noblesa, šlachta, vyberané mravy, to nie je, myslím si, priamo to, čo by sa rovnalo súčasnému obrezu moderného, dynamického podnikateľa, vybaveného mobilným telefónom a základnou školou. Ja si myslím... Nie, naozaj, ja mám ten dojem, napriek teda všetkému, že by sme sa tým mali zaoberať. Mňa tá pôvodná myšlienka toho... Je to také patinované retro a mňa to neopúšťa stále. A vďaka mojej ochránke, ktorá mi zaručuje nezraniteľnosť v priebehu celého nášho pobudnutia tu, si myslím, že by títo ľudia mali byť medzi nami a keď nie sú, tak sa vrátiť, prísť, ja neviem odkiaľ. A že by sa dokonca mali obšmietať aj v politike. Prichádzajú mi to dosvedčiť dvaja z nich. Mám to šťastie dnes diskutovať s pánmi Karlom Schwarzenbergom a Františkom Mikloškom. Vás vítam srdečne. Dobrý večer, staňte si. Dobrý večer, nech sa páči. Nech sa vám, asi vám najprv. Podľa, neviem, podľa čoho sa ide, či podľa veku, či podľa majetku, neviem, no. Hovorí sa, ako na nový rok, tak po celý rok. My sme vlastne na šikmej ploche prvýkrát v tomto novom roku, takže musíte nám priniesť šťastie, nemáte inú možnosť. Samozrejme, rozdelím zodpovednosti tak, ako treba, a to celými titulmi. Karel VII, Karel Jan Jozef Norbert Bedřich Antonín Vratislav Menas, 12. knieža zo Schwarzenbergu, Langrov Klegau, Grof zo Sulcu, aj vojvoda Krumlovský. Najstaršia zmienka o rode pochádza z roku 1155. Vám vlastne patrí oslovenie vaša jasnosť, je tak?
No, trošku to vyšlo z módy toho času, bych řekl. No, patrí, ale ja taktiež dúfam, viete, o čo ide, že na tom nebudete trvať, ako k tomu príde pán Mikloško, ktorý toho jasu dáva aspoň toľko. Asi mi... No. Dobre. Celým menom František Mikloško, doktor prírodných vied, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za kresťansko-demokratické hnutie. Človek múdry, bohabojný. Jeden z mála slovenských disidentov, len čo vybavil revolúciu, odišiel si oddychnúť na odporúčania tých, čo dovtedy ako, čakali, ako to celé dopadne. A vládnu nám dodnes vlastne. Ono sa už dávno... Od pradávna sa hovorí, že revolúcia spravidla požiera svoje deti. Ono, poviem rovno, u nás sa nažrala parádne teda. Čomu prisudzujete tento nesmierny apetít? Pán Markovič, to je všetko ináč. To len vy, humoristi, to tam tlačíte. Nie, v tom 89. my sme tam strčili nohu a oni ten priestor slobody naplnili. Aha. Ako to bolo niekedy? My sme nemohli cestovať ani do takého Rakúska. Dnes máme v Bratislave cestovné kancelárie, ktoré nám tam občanov priam unášajú. No. Počúvajte, ale to Kálaj začal s tým zájazdom jednej osoby. No, každý vlastne z nás, ktorému už rodný list nadobúda historickú hodnotu, si začína vždy viac všímať tú minulosť, učiť sa z nej, čerpať z nej, páči sa mu všetko, čo odišlo a stálo za to a zaniklo a nevrátilo sa. Aj v tej hudbe tiahneme k takým tým retro štýlom. Tým nechcem naznačiť, že vy sám vlastne zostelesňujete nejaké retro, ale zaujíma ma... Prosím? Takový brontosaur sem. Našťastie nevyhnutý. Ale zaujíma ma, ako sa vlastne vyrovnávate s tým svojím zaradením človeka, ktorý ako keby tu prežil nejakú 50-ročnú hibernáciu a odrazu je tu a my nevieme, čo s vami. No, je to váš problém. Je to vaše dielo. Tedy ja som biehem tie 40 let vlastne, co som byl venku, je tolik práce, že jsem se vlastně nemusel zabývat tím, jak mě zařadí, jestli mě dost s tím, jak se sám zařadím někam. Jasný, to bylo dost práce vlastně prozatím. A když lidi mě někam zařadí, je to jejich problém. A říkám, nikdy se na mě koukají, jako na brontosaura, to znám. No, možno nezvyk, no dármo, ty roky, vy obi dva jak sebe patríte. A Mikloško, keby neboli tie šlachtické tituly zrušené, má aspoň dva. Ja si myslím, neviem ktoré, ale má. Rozumiete? Zatiaľ to budú mať iný, ak sa bude privatizovať týmto spôsobom naďalej. Ale poznáte sa vy navzájom? Viem, že sa poznáte, že ste spolu čosi zažili, ale až natoľko, že by ste sa vedeli citovať? Dva roky sme boli dosť blízko vedľa seba. A poviem jednu príhodu. Vo februári 1992 navštívilo Československo bulharská delegácia a rľúčila sa v Bratislave. Pán prezident Havel, možno sa mu nechcel, možno nemohol prísť, tak prehliadku, vojenskú prehliadku som robil ja. S bulharským prezidentom Želu Želevom. A bol tam za prezidentskú kanceláriu prítomný pán kníže. A po každej vojenskej prehliadke ja som išiel, alebo mal by som ísť k bulharskej delegácii a Želu Želevu k slovenskej delegácii. A keď sa stalo, prišli sme, ani jedna, ani druhá delegácia tam nebola. A vtedy som prvýkrát videl, že pán kníže so svojou 850-ročnou diplomatickou skúsenosťou sa začína usmievať. Čo sa stalo? Bulharská delegácia na čele s ministrom zahraničia si išli nakúpiť do Bratislavy a nestihli prísť na letisko. Už vtedy mali núdzu o chlieb? Naša delegácia jedna čas išla na druhé letisko a tam čakala. A pán predseda vlády Mečiar, ten prišiel trošku neskôr, kedy už pán prezident Želu Želev sedel v lietadle. Tak on povedal, že za každú cenu sa si musí rozlúčiť, išiel hore schodmi, otvoril si lietadlové dvere, zavrel lietadlové dvere a vtedy
pane kníže, svojím hlasom, mohutným hlasom zavelil, a teď plyn. Já jsem myslel, že vás všade beru vážně. Toto nevyšlo. Bohu díky, ne. No, dobré, no tak vím. Nechcem být nějaký zlomyselný, aby som povedal aj něco také, že tento člověk už má kolko rokov za sebou, ale na to, že mu jde na 60, to však nevyzerá. No, ale treba veriť, keď poznám dokumenty a poznám dokonca, že vy ste sa... To někde stálo napísané, sa stretli osobně s Gretou Garbo. No, to už je dlouho. To jsem byl tak 17-letý kluk, nebo tak něco. Ona znala mého strýce, brata mé matky. A přišla v tom domě poblíž Salzburgu, kde jsme tehda žili. Ona dolézala za vami? Myslím si, že naopak, že... Na to jsem se přece jenom trošku pozdě narodil, víte? Ona šla za strýcem. Ale my jsme tam tehdy žili, když jsme odešli odtud v prosince 48, tak jsme v 50. letech byli tam poblíž Salzburgu, ona přijela. Vidím ještě s velkým kroboukem, krásná žena s tím hlubokým hlasem, švédským přízvukem, s krásnými šedými očima, ty nikdy nezapomenu. No a ovšem tedy pro takového kluka tehda mít oběd s Gretou Garbou, to bylo něco. To musím přiznat. Ani oběd nemusel být možno. Stačí, že bylo poludně. Asi. No ale tím se pomalé vysvětluje, proč vy už v podstatě nemůžete asi stretnout sebe rovnou ženu, i keď je to člověk vzácný a zaujímavý a bohatý možno. Aj napriek tým reštitúciám jste ještě bohatý? Nezrujnovalo vás to dědictvo? No to já bych řekl, tedy dluhy stoupají tak pomalu, podle střech, s každým člověčním metrem střechy, který přibydou z restituce, a kde ta dřevomorka, nebo do toho teče, nebo něco takového, tak to pomalu stoupá. No doufám, že to jakž tak přežiju, uvidím. Vám to třeba. Dobře, pojďme k tomu bohatstvu, Adam, k tomu bohatstvu duchovnému, to je také, hovorí se, že člověk teda, akokoliv se ocitne v politike, nemůže neosprostieť. Vy jste se ako o toho, pán Mikloško, uchránili, teda doufám, že jste stihli. Pán Markovič, keď my jsme boli v politike, to boli iné časy. Celkom na konci volebného obdobia jsme raz s pánom prezidentom Havlom stáli na letisku, sami dvaja, a já se ho pýtam, pán prezident, prosím tě pekne, já jsem 2 roky predsedal slovenského parlamentu, ale já jsem se nedozvedel doteraz žiadne štátne tajomstvo. Nemůžeš mi nějaké povedať? A on mi hovorí, prosím tě pekne, ak ma nikdy neprezradíš, tak ani já jsem se nedozvedel. Neviete štátne tajomstvo, nemôžete zblbnúť. Dobre, keď o tej vzdelanosti hovoríme, je pravda, no, že kniežatá do školy nechodili, mali svojich učiteľov, vychovávateľky na zámku. No, áno, viete dnes po nemecky, po anglicky, po francouzsky, po latinsky, ale přece nie je vám to trošku nepříjemné někde přiznat, že nemáte ani ZDŠku? No. Základní školu opravdu nemám. Já jsem ještě dělal ty zkoušky na obecné škole. Aha, zkoušky jste museli dělat? No samozřejmě na obecné škole v Čimilicích. A to mi dokonce pomohlo, že jsem usvědčil pana Svěráka z omylu. Protože když natočil obecnou školu, což je krásný film, jsem se na to podíval a zjistil vlastně, že ten školák z toho filmu musí být o jeden ročník výš než já. Přesně ty stejné zážitky jsem měl taky. A pak jsem mu řekl, ale tady máte chybu, pane Svěráku. Řekl, co? V roce 45 v třídě si pamatuju, tam jsme měli prezidenta Beneše samozřejmě a potom ještě fotku pana prezidenta Masaryka. A žádnýho Stalina ještě, ten přibyl potom 2 roky později. Aha, no už to asi nepretočí. Je to? Pak za mnou přišel nějaký čas potom a řekl, víte co, vy máte pravdu.
No dobré, ale už keď sme pri tej klasike, z filmov aspoň tak poznám Kniežata šlachticov, šerm, jazda na koni, lovecké dejchánky. Tak to bolo, je také? No, bohužel s tím ježděním na koni, co jsem miloval, to už není. Když jsem byl tak kluk 8-9 lety, byl jsem tehda doma nebo v Chrumci nad Cidlinou u babičky, a tak můj největší sen byl tehda vyhrát Velkou Pardubickou. To byl takový sen kluka, no k tomu nedošlo. A přesto tedy přes dlouhá léta se mi podařilo jezdit na koni, někdy víc, někdy míň. A tebe ve posledních 8 letech už na to nemám čas, bohužel. Ale hrozně mi to chybí. Řekni, ale tu jsem já skočil do rečí pánu Schwarzenbergovi a povedal ještě o jedné jeho velké láske, a to je lov. No, to jsem se pýtal. Pán Schwarzenberg je vášnivý polovník a raz to tak nějak aj povedal. Bylo to v novembri 1990, byla u nás na Slovensku prvá vládná kríza. Predseda vlády se nám na 3 dny ztratil. My jsme seděli, dumali a vtedy pane kníže fajčil z fajky a povedal odrazu: "Víte, já mám takovou zkušenost z lovu v Africe. Buvola nesmíte poranit, buvola alebo skolte, alebo mu dejte pokoj." Je to tak. To je totiž tak s těmi buvoly. Když ho poraníte, tak on odejde a vy po nějakém čase si vydáte po jeho stopě a hledáte ho. 3 dny ho nět. No, a jenže on se vrací na vlastní stopě, potom se postaví v tom křoví nebo lese, v tom bušu, jak se to tam jmenuje. A když to nečekáte, najednou ze zadu nebo ze strany na vás vyrazí a pak už nepřestane do vás trkat, až skončíte. Tak je to u těch bůvolů. Bůvolů, však samozřejmě, já tak to myslím, a to samozřejmě. No, ne, o politikoch nechceme hovoriť, hoci teda mali by sme, pretože hneď jeden darček vám predstavíme, veľmi aktuálny, ten vznikol medzi komorníkmi k predvčerajšiemu rokovaniu našich a vašich vládnych delegácií. O čom si to hudie vetrík na šumavskej stráni? Dvoch straníkov vyhodili z parlamentnej strany, z ktorej že to vlastne boli, z hentej a čistej, z pravej, ľavej, sociálno-demokratickej. Išla na to pekne zostra Milošova Cosa Nostra. Ono sa to predsedovi ľahko čistí, keď mu handru namáčajú komunisti. O čom si to hudie vetrík na tatranskej stráni? Gaulídera vyhodili z parlamentnej strany, z ktorej že to menovite, z hentej a čistej, no predsa z tej, čo nám vládne, zkrátka z Vladovej. Jak sa správne trestá zrada, opýtaj sa, Miloš Vlada. Predseda hneď nad tajomstvom strhol plentu, vyžeň zradcov zo strany aj z parlamentu. Ukáže si mužom činu, do kytičiek im daj mínu. Z toho plynie poučenie, páni bratia, učte sa od slovenského demokrata. Hudie vetrík statier z Prahy na tú istú tému, že je tu pár dobrých synov Gustíka a Klému. Mne to teraz napadá, že my vlastne v Českej televízii dnes predstavujeme
pána Kala a pána Mikrošku, dvoch Slovákov a v českej televízii, dvoch Slovákov a jedného Rakúšana, Švajčara, alebo predsa len Čecha? No, ja som sa narodil ako československý občan a vlastne som celý život to zústal až do roku 92. Koncem roku se potom to změnilo, stal jsem se českým občanem, ale nikdy jsem to občanství neztratil. Ale je pravda, a nikdy jsem jiné nepřijmul, ale je pravda, že od narození jsem byl taky švýcarským občanem. To bylo takový privilegium, který rodina měla od 17. století, že jsme byli občané Curychu. A bylo to docela zajímavé, poněvadž tedy v roce 49, když už jsme byli venku, tak rodiče zajeli do švýcarského konzulátu v Salzburgu a řekli, že by tedy měli právo na nějaké dokumenty a že by něco potřebovali, aby mohli cestovat. A načež ten úředník si to vyslechl, řekl, no to se musím zeptat v Curychu, já vám zavolám za dva dny, pak se ozval, řekl, ano, já jsem to přeskoušel, je to oprávněné, zítra si můžete vyzvednout pasy. Po 200 letech, tak rychle, to je právní stát. No, právní stát, no. Jež byste se na to asi ináč pozerali, kdybyste mali na chvilku česko-švajčarskou deklaráciu. A iné štáty sú právne. Ale dobre, máte určitý nadhľad, tak dostanete akademickú a ťažko zodpovedateľnú otázku. Rozdiel medzi slovenskou a českou povahou. Vy tak spoza hranické sa na to pozeráte. No jo, vy ste sa dotkli té deklarácie, v tomto je. Podívejte sa, my sme sa během posledních 1000 let střetli, prali, smířili, buď ako čeští králové sme jim vládli, nebo oni vládli nám, proste žili sme s Němci celý čas. A to nás samozřejmě ovlivnilo, zůstalo toho dost, ty německý jména, ať je to Klaus, Dienstbier, Gottwald, Schwarzenberg, všechno z toho tady něco zůstalo. Vlastně se ocitují společnosti. A... No, no a tudíž jsme taky dostali několik jejich vlastností. Takové příjemné puntičkářství, takový kolegiální přístup, když člověk vstoupí do nějakého úřadu, vlídnost za přepážkou. Prostě to jsme převzali od Němců a tady jsme to ještě zdokonaleně, víte. Za to tedy na Slovensku, pan Mikroško, nebudete oponovat? Na Slovensku je to trošku ináč a já bych to podal na jednom příkladě. Někdy v 60. rokoch se hovorilo na Slovensku, že ide koniec sveta, bude koniec sveta. Asi v 63., 64. A vtedy Míte pod Ďumbierom, to je v strede Slovenska, jedna dedinka, zasadal miestny výbor komunistickej strany. A odrazu sa ozvala obrovská rana. A vtedy ten predseda miestnej organizácie komunistickej strany behol pod stôl a začal kričať, Pane Bože, ja som není komunista, ja sa len tak robím. To bylo na Slovensku, ale v Čechách s ránou reagovali jinak. To bylo, nemýlili se, na Příbrami, tam postavili takový velký sídliště v 50. letech a tam byla také krásná velká postava Klementa Gottwalda. A za tou sochou byl takový malý výčep nebo huspůdka a ta všeobecně slula jménem Zaprdelí. A tam se tedy přibylňá setkávali, šli na pivo, dávali si tam rande a každý tedy pod tímto přízviskem to znal. No a začátkem 70. let tam byli nějaký podnikaví kluci, je to Báňské město, dynamit je k sehnání. Krátce a dobře, jednoho rána po 3:30 byla ohromná rána, tak na 2 kilometry všechny okna byly zničený a zůstal tam takový sokol a ty střevíce a asi tolik z těch kalhot. A od toho dne Češi ty jsou tedy hostinský národ, to tam slulo u kosmonauta. Co,
chcem sa ešte spýtať, pán Mikloško, čo si myslíte? No, nechcem sa vrácať do minulosti, ale predsa len v tej politike. Nemyslíte si, že prišla vaša chvíľa? Ono pritom sa nám podarí, viete, referendum o priamej voľbe prezidenta. Povráva sa sem a tam, že teda veľa protikandidátov nemáte. Cítite sa na to nejak? Pán Markovič, hovorí vám niečo voľba pápežov. Áno, ja som myslel, ale prezidenta teraz. To je ako... Tak vždy, keď zvolia vo Vatikáne pápeža, tak prídu k tomu, ktorý bol zvolený a opýtajú sa, o čo prijíma. A už patrí k akému si bontónu, že ten dotyčný najprv zamdle a potom príjme. Takže ak by ste náhodou v najbližšom čase počuli, že som niekde zamdlel, tak to ide dobrým smerom. Ešte, čo si máte vy dvaja spoločné, raz to pán Schwarzenberg vyjadril vetou, že nemá príliš talent na manželstvo. To vás možno aj spája, ale ja som videl, ako krásne blahoželáte v televízii pánovi prezidentovi Havlovi k sobášu. Dáte mu možnosť revanžovať sa podobným spôsobom? Pán prezident Havel vždy, keď sa niekde objaví, tak vždy tam prinesie pokoj a tak, ako sa tu čaká, hovorí žád. Takže aj mňa tak nejak upokojil, pretože som si uvedomil, že mám ešte 10 rokov času. Dobre, tak ja viem. To mi je jasné, kam smerujete, viete. Predsa len tá žena je dobrá, keď sa postará o muža pokročilého veku. Nie, no prečo? Nemocnicu vybaví, doktorov vyhreší celého sveta. Ja prírodnú medicínu zoženie. Ale v každom prípade si myslím, že nie na to takýchto zrelých vekov ešte neskoro. Na záver len takúto, možno zase takú šlachtickú tému, čo sa týka vášho, už to tu Veľko Mikloško spomenul, tých fajok odpočívania a tak. Viem si vás predstaviť, no priznám sa, keď sme to pripravovali, bol som u kniežaťa v jeho sídle a tú nepatrnú zbierku fajok som, a hneď som si vás vedel tam predstaviť, ako povedzme ten kôň obďaleč, keď už na ňom nesedíte, hej, ale predsa len tá fajka, ten služobníctvo. Ešte to ide? No, ja bych řekl, na ten odpočinek mám tedy, na to mám opravdu talent, toto tedy, to umím, odpočívat to umím. To jde bez vadí. Šlachticov je nás viac, to zase. Ale ty fajfky už nejsou. Šest neděl a jsem se z toho vzdal. No, tak celý národ zase přestáváte fajčit, to je asi nás. Vážne? No úplne no, tak, než. By ste boli ale, je to, jediný, ale je to ťažký. Než by ste boli jediný tako... fajkár, ale mne to je taký trošku, nepropagujem to, trošku sympatické. Mi to je, ja poznám minimálne od vás ešte jedného fajkára, a aspoň fajkár je on pravý teda, to viem. Pán Mikloško, ináč vy ste k tomu doktorského titulu ako prišli? Pán Markovič, ku nám to ešte neprišlo, to šetrenie. No nie, ja by som sa to u vás, vás ani nepýtal, u nás doma, keby to bolo, ale viete, tu sú trošku iné zvyklosti. Bereme na potaz učené bakaláře, et item doktory, et item rektory, proč jenom chudák občan patří do žaláře, když mezi poslanci jsou taky potvory. Kašlem a kýcham, lezie na mňa nějaká potvora. Doplazil som sa k telefonu, chcem volať doktora. A tá pani v centrále mi vraví, že asi šiblo mi. Doktori tíško sedia doma, hľadajú diplomy. Všetko chápem, jasná správa, v tejto zemi sa to stáva. Odčias, čo si istá milá poslankyňa udelila titul doktor práva. Prevolajme, nazdar, sláva, že čomu sa tá podsta vzdáva. Podvodníci to si cente, že tá pani v parlamente ďalej posedáva. Nedávno v noci
kráčal domov, istý můj kamarád přišel o bundu, hodinky, prachy a to bol ešte rád. Zatiaľ je ešte v tomto kraji poriadne ďaleká doba, keď človek chce mať titul slušného človeka. Inak ale všetko chápem, jasná správa, v tejto zemi sa to stáva. Tu si predsa istá milá poslankyňa udelila titul doktor práva. A tá s prepáčením dáma v parlamente posedáva. Kamaráti, povedzte mi, no koho z toho v tejto zemi vážne bolí hlava? Bereme na potaz učené bakaláře, et i ten doktory, et i ten rektory. Proč jenom chudák občan patří do žaláře? Vždyť mezi poslanci jsou taky potvory. Celkom jistě vím, čo máte tam na mysli. Tam má být správně, mezi boháči jsou taky potvory, ale keď jsem se dozvěděl, že čo nevidět, dojde k takému znížení platov ústavních činitelů, že fakticky ty poslanci a ten chudák občan bude na rovnaké úrovni, tak jsem si povedal, transformujme klasiku, no tak s vaším dovolením pochopit, ale pojďme k závěru. Máme být vraj dnes trošku kratší, no bylo vám třeba film na přání. Somariny, nahá bomba. No nič. Vážení, samozrejme, že sa patrí v závere trošku ako zbilancovať. Už vieme, že rok 96. bol klasifikovaný ako rok bankový. To po určitých takých domnienkách vyšetrovacej komisie napokon potvrdila aj americká FBI na čase. A ja si myslím, že viacerí sa pripojili k tomuto optimizmu. Treba vôbec veriť v ústrety prichádzajúcemu roku. Viera je možno to najdôležitejšie, čo nás životom sprevádza. Treba veriť aj v také, čo sa možno nedá. Verme, že chorvátske fondy sú čestné. Hej. Že bisplne kontrolovaná, Lidovci poslušní a Pithard priateľný aj pre ODS. Hej. Verme, že budú spokojní aj českí piloti, ktorí sa dávajú počuť dosť. Ja viem, sú to jediní ľudia, ktorí nevedia, na čom sú, keď im povedia, zajtra poletíte. Pričom nie je samozrejme zrejme, či na súčasných strojoch sa ešte majú tešiť na spiatočný let. Poďte sa, ono, veriť treba nielen tam, kde sa tá viera očakáva, napokon hlava Českej cirkvi tiež, no ja si nemyslím, že by sa mala až tak zamotávať do prípadu okolo diskusie okolo trestu smrti. Poďte sa, príjmite kompromis, nechcem radiť, ale musím. No, netreba vám elektrické kreslo, plne vám stačia plzeňské trolejbusy. Prelom roka bol samozrejme najintenzívnejší v samotnej metropole, v hlavnom meste Českej republiky v Prahe, kde taxikári vyčíňali. Váni sa rádila. Pán primátor koukal. Ale o nič horšie na tom neboli ani iné mesta svojou aktivitou. Čo si vezmeme Dubí na Teplicku, ktoré svoj sociálny program úspešne završilo, keď útočište tam nachádzajú už nenom padlé dívky, ale i padlí poslanci. No a napokon srdce ekonomiky, priemysel, možno charakterizovať len tou večnou vierou, nádejou tisícov zamestnancov Poldy nakladne, že neprepustia ani ich, ani majiteľa. Vážení a et item milí diváci, ja
vám chcem poďakovať za dnešnú účasť. Páni Karol Kálaj, František Mikloško a Karel Schwarzenberg vám mávajú na pozdrav a ja mávam ten dojem, že prídete nás podporiť aj na budúce. Bude to 15. marca, dovtedy, dovidenia, do počutia. Ďakujem srdečne.